V tomto videu by som vám chcel ukázať nástroj Relum.io a ako vám vie uľahčiť život v prípade, že si vytvárate novú webovú stránku pre váš projekt, pre vašu firmu, alebo v rámci agentúry by ste chceli používať nejaký lepší spôsob robenia wireframeov a sitemapy. Tak cez Relum.io sa to dá spraviť celkom efektívne. Ukážem vám, ako v tom pracovať, čo je efektívne a čomu sa ideálne vyhnúť. Takže poďme na to. V prvom rade by som si chcel vytvoriť základnú sitemapu pre, povedzme, nový projekt pre advokátsku kanceláriu. Čiže poviem mu, aby vytvor web pre advokátsku kanceláriu. Chcem tam mať úvod o firme, služby, portfólio, prípadové štúdie, kontakt a blog. Poďme na to, čo nám tento zázrak vygeneruje. Dobre, super. Čiže tuto on vyskladal základnú sitemapu. Ak by som tu ešte niečo potreboval, samozrejme viem si to tu editovať. A to dám zatiaľ preč. Dobre. Poďme sa pozrieť na wireframey. Vygeneroval ich tu pre úvodnú stránku aj s navigáciou, čiže nejaké základné sekcie, hero sekcia a toto je zvláštna sekcia a toto budú asi služby, testimoniály o týme, CTAčko. Dobre, čiže v skutočnosti ako to funguje, že toto je taká pomôcka na základnú štruktúru a na každom projekte to väčšinou upravujeme s tým, že majú tu pekné komponenty, z ktorých sa dá vyberať. Čiže vytvorím si nejaké základné, teda zvolím si nejaký základný hero komponent, viem si tam prepnúť nejaké základné nastavenia, či chcem video, fotky, či to chcem zľava, sprava. A toto sa mi tu vôbec nepáči, ani toto. Tu by som si chcel teda pridať novú sekciu, nejaké služby. Tak a toto je super, tu si viem vyberať. Viem si to tu naklikať pomerne rýchlo. Dobre, teraz namiesto tohto by som chcel sekciu o nás. Dobre, čiže niečo takéto, testimoniál môže byť a sem dole nejakú kontakt sekciu. Dobre, niečo takéto. OK, čiže toto je zhruba proces, čiže vždycky na začiatku pre danú page mu nechám vygenerovať veci a častokrát to trafí, ale treba tam detaily doľaďovať. Dá sa to ale veľmi, veľmi jednoducho robiť, je to oveľa rýchlejšie ako vo Figme alebo v iných nástrojoch. Takže takýmto spôsobom v Relume vytvárame sitemapu a wireframey. Čo je super, že majú stovky komponentov, teda z ktorých sa dá vyberať. Majú tu aj samotné pages, čiže viem si napríklad blog post, portfólio, about, stránku, ako keby celú pridať už s nejakou hotovou štruktúrou, čo je super, užitočné. Dobre, v prípade, ak máte web, alebo ak chcete web robiť vo Webflowe, tak vlastne Relum má na to natívnu podporu, kde v podstate vy si viete skopírovať tento Relum celú pageu a viete si ju nakopírovať do Webflowu. Čo funguje to tak, že si vyklonujete Relum.io projekt, ktorý zahŕňa všetky štýlovačky, ktoré sú definované v Relume a v podstate vy si copy-pastom viete do Webflowu dostať celú pageu alebo celé page, ktoré si prichystáte. Hej. Čiže takýmto nejakým spôsobom ja si tu dám len ctrl-v a on mi tu teda nakopíroval celú pageu, ktorá bola v Relume vyskladaná. Super je, že on tu aj JavaScripty a CSS ako keby pozná a kopíruje, čiže aj nejaká základná dynamika tu funguje. A tuto už ďalej si to viem štýlovať a viem si dokončiť ten web. Super na tomto je, že toto viete poslať klientovi alebo kolegom na nejaké priebežné feedbackovanie a vedia si to otvoriť na počítači, na mobile. Funguje tu základná responsivita, navigácia a nejaká základná dynamika. Takže toto slúži ako celkom dobrý wireframe, ktorý sa dá ohýbať rôzne. Z Relumu sa to dá samozrejme
vyexportovať aj do Figmy, ak by ste to potrebovali ešte vo Figme dizajnovať, alebo priamo do Webflowu, kde štýlovať to viete už tam. Čo by som vám chcel ukázať je nová feature Style Guide, ktorá sľubuje to, že vám ofarbí aplikuje nejaký základný brand štýl na tieto wireframey. Je to zatiaľ taká nejaká beta verzia, kde v podstate dá sa tu hrať s nejakými základnými fontami a farbami, ale nejaké UIčkové elementy a nejaké image assety, s tým sa tu veľmi robiť nedá. Na prvý pohľad to teda vyzerá veľmi super, a keď s tým ale chcete niečo reálne spraviť, tak je to veľký problém, lebo vám tu hádže od vecí obrázky a keby ste to chceli napríklad s klientom zdieľať, tak skôr ho s tým pomýlite a nebude vedieť, čo to je. Hej, že toto nevyzerá úplne možno jak web pre advokátsku kanceláriu. Aj keď možno by sa to dalo použiť. Dobre, takže za mňa celkové hodnotenie Relumu je, že je to užitočný nástroj, ktorý často používame, má však ale svoje limity. Pomôže vám spraviť tú základnú štruktúru, má pekné rozhranie, dobre sa v tom pracuje, ale ako keby samotné tie sekcie a ten flow častokrát musíte upravovať, ale vravím, je to veľmi užitočné, veľmi to šetrí čas, takže odporúčam to vyskúšať. Ak by ste mali nejaké otázky, kľudne mi nechajte v komentároch, budem rád.